Ktorými podujatiami v spolupráci aj s kapucínmi, ale aj s inými členmi františkanskej rodiny. V tomto roku chystáme vydanie, prvýkrát na Slovensku veľké vydanie tzv. Františkanských prameňov. To sú historické spisy, také, môžeme povedať, ešte zo stredoveku, ranné spisy, ktoré sú takou základnou čítankou františkánov. Sú tam tie jeho prvé životopisy ešte od súčasníkov, ktorí s ním teda spolu žili, ho zažili. Sú tam jeho vlastné spisy, ktoré písal sám svätý František, svätá Klára a podobne. Je to také veľké dielo, súborné, bude to mať 2600 strán. Pracovalo na tom dlho dosť veľa odborníkov, lingvistov, pretože väčšinou sa to prekladalo z latinčiny. Takže toto by sme radi predstavili širokej verejnosti koncom tohoto roka. Svätý František svoje životné poslanie zhrnul do tzv. Regule života. Modlitba, bratstvo, práca. Prví stúpenci jeho myšlienok prišli na naše územie, teda do Horného Uhorska, ešte počas jeho života, teda pred rokom 1226. Z reholí, ktoré priamo či nepriamo založil, máme na Slovensku reholu menších bratov františkánov. Rehoľu menších bratov